Srdečne vás vítam, milí priatelia, pri dnešnom videu. Ukážem vám v ňom, ako si ja napravím panu, keď to je potrebné, keď mám bolesti, alebo skrátka, keď mám nejakým spôsobom zablokovanú a treba ju opraviť. História môjho naprávania je pomerne veľmi dlhá. Napravám sa asi od roku 2005 možno. Myslím si, že tak. Moja cesta k naprávaniu, k zdravému životnému štýlu bola veľmi dlhá a veľmi kľukatá. Narodil som sa v roku 1962, 22. januára, to znamená, dneska mám akurát 57 rokov, ale zimu moc nemusím, radšej mám teplo, leto, rozkvetnuté kvietky a keď je vlastne príjemne teplúčko. No, bol som pomerne v mladosti športový typ, jedným časom som dokonca bol aj abstinent, aj teraz som abstinent už veľa rokov, asi od roku 2001. Ale od určitého času, keďže som sa veľmi snažil byť bohatý a veľmi som veľa pracoval, tak môj zdravotný stav začal byť veľmi katastrofálny, necítil som sa dobre, bol som veľmi chorý. Bol som na vyšetrení v Bratislave, asi 3 týždne som ležal v nemocnici, kde mi zisťovali, čo všetko mi je a čo vlastne so mnou by mali robiť lekári, ale nemal som z toho dobrý pocit, pretože po tých 3 týždňoch, keď mi vyšetrili vlastne tie moje všetky diagnózy, dali mi všetky tie isté lieky, ktoré aj predtým. Takže nemal som z toho taký pocit, že to je tá cesta a začal som ja sám skúmať vlastne, ako to zdravie funguje a čo vlastne je za tým a kde je príčina toho, že sa necítim dobre, či už psychicky alebo fyzicky a že som taký chorý, bol som veľmi chudý, asi o 15 kg chudší ako teraz, tvár sa ma vyrážka, nemohol som nič jesť a mal som pomerne veľké zdravotné problémy, tak v tej chvíli som vlastne začal to študovať. Po určitom čase som zistil jednu zásadnú vec, že v tej chvíli som prebral zodpovednosť za svoj život. A to bolo veľmi dôležité, pretože nie, že by som nechodil po lekároch a nie, že by som nechodil aj po liečiteľov v tej dobe. Obdivoval som určitých liečiteľov a chodil som ku ním a vyhadzoval som zbytočné peniaze za ich spôsoby liečenia, ktoré teraz vôbec neuznávam, pretože skutočne roky som to spoznával, ich prácu a ako to vlastne funguje a že to k ničomu nevedie. Chodil som k rôznym bylinkárom a k rôznym takýmto ľuďom alternatívnej medicíny, ale bolo to už vlastne tak, že ja som cieľavedome hľadal spôsob, ako sa z toho dostať. Môj zdravotný stav potom vlastne bol ešte kritickejší, boli chvíle, keď som bol témer slepý a boli chvíle, keď som vôbec od bolesti nemohol sa hýbať, chodil som štvornožky a boli chvíle, keď som mal také bolesti, že mi bolo do plaču. Bola chvíľa, keď som mal pocit, že by som chcel spáchať samovraždu a že to už nemôže vôbec na tomto svete existovať. Zažil som takú chvíľu, keď som si povedal, že už viac nevládzem, že ešte trochu a už to neprežijem. Ale ráno som sa zobudil a bolo zase všetko lepšie. Takže takýmto spôsobom som vlastne sa dopracoval k tomu, že začal som sa sám naprávať. A to takým spôsobom, mal som zdravotné problémy a mal som veľké bolesti pohybového aparátu, chodil som k liečiteľom, teda k naprávačom a chiropraktikom. Ten ma napravil, ale v ten istý deň mi to vlastne vyskočilo naspäť. Zase som to mal tam, kde to bolo a zase som tam chodil. A v jednej chvíli som si povedal, tak toto nie a musím sa to naučiť. Tak som sa to začal učiť, on ma napravil. Ja som si zapisoval, že čo vlastne mi urobil, čo ma bolelo, ako to vlastne mi robil. A tak som sa to postupne veľmi ťažko a veľmi náročne som sa to učil naprávať si to a robím to už skutočne veľa rokov. Doteraz sa naprávam každý deň, síce čoraz menej, to je pravda. Je to čoraz menej bolestivé, dostávam sa do čoraz menších bolestí môjho pohybového aparátu alebo vnútorných orgánov,
ale predsa cez to všetko musím si každý deň niečo napraviť. Ďalší veľmi zásadný zlom v mojom živote bol duchovný zlom, keď som pri cvičení, veľa rokov cvičím a snažím sa naozaj byť vo veľmi dobrej kondícii aj kvôli mojej práci, aj kvôli tomu, aby som mohol dôstojne žiť. V jednej chvíli som zacítil také svetlo, také teplo a taký krásny pocit pri tom cvičení. A keď som rozmýšľal, čo to bolo, tak som si uvedomil, toto bol Boh. A uvedomil som si ďalšiu vec. Ja ho musím nájsť. Ja ho idem hľadať. Tak som ho začal hľadať. Najprv samozrejme nevedel som, kde vôbec, tak som si povedal v kostole. Boh je v kostole, všetci to tvrdia. A v respektíve kresťania to tvrdia, že to je tak. Takže išiel som do kostola, ale počase som videl, že to nie je tá moja správna cesta, alebo tá najsprávnejšia. Hoci plne rešpektujem každého právo, aby si vlastne svetil Boha tým svojím spôsobom aj v kostole. A postupom času som zistil, že vlastne ho mám v sebe ako zdroj života a všetkého pozitívneho, všetké lásky a múdrosti a všetkého, čo skutočne potrebujem. Takže toto som našiel, našťastie pre môj život a snažím sa každý deň žiť v súlade s touto láskou a v súlade s tým životom, ktorý v sebe mám. A takým spôsobom sa snažím pristupovať aj k mojej práci, ku všetkým ľuďom a ku všetkému v mojom živote, aby som bol spokojný so sebou, aby som žil správny život. Bolesť kríža je najčastejšie spôsobená blokáciou pánvy a blokáciou takou, že takto je pánva zrotovaná. Takto je zrotovaná a ľavá strana je vždy vyššia ako práva. Nemal som ešte vo svojej praxi za tie roky prípad, že by to bolo opačne, že by to bola pravá strana vyššie. Možno ho budem mať, ale zatiaľ som nemal. To znamená, ľava je vždy vyššie. To znamená, keď ma bolia kríže, tak vždy si pozerám alebo vždy si naprávam tú stranu ľavou smerom dolu, pretože to je veľmi často aj u mňa za bolesťou v krížoch. Robím to viacerými spôsobmi a jeden z nich je taký, že sa postavím, tu mám uterák, postavím sa na niečo vyššie a začnem takto kývať nohou a keď som vzadu, tak zatlačím na hranu pánvy, pozrite sa, že kde mám vlastne ruku, že je presne v strede tela a zatlačím na tú pánvu, zatlačím. Uvoľním pánvu a zatlačím. A zatlačím. A zatlačím. Snažím sa tú pánvu z tejto nesprávnej pozície dostať do tejto správnej. Dá sa to robiť aj po stojačky, a to tak, že si chytím pánvu z obidvoch strán. Túto stranu si budem tlačiť dole a túto hore a takým ostrým švihom pri uvoľnenej pánve si urobím toto. A toto. Snažím sa dostať si to na správne miesto. To znamená, túto pozíciu si vyrovnať. Robím to ešte aj po ležiačky, a to tak, že zase chytím si jednu stranu pánvy, druhú a zase ľavú budem dávať dolu. To znamená takýto pohyb. Pánva môže byť vyrotovaná aj horizontálne, to znamená, jedna strana je zosunutá smerom tu dolu. Tu je sakroiliakálne spojenie a jedna strana pánvy je zosunutá dolu. Keď si to robím po stojačky, tak sa zachytím hranami ruky o sakroiliakálne spojenia a tú stranu, ktorú potrebujem, si dávam smerom dohora. Tuto si môžem zachytiť o pánvu zhora a takýmto spôsobom si to robím. Robím poležiačky, tak si zachytím vlastne zase buď, keď mám spadnutú tú jednu stranu dolu, iba za jednu stranu a tu si môžem dať ruku tu a takto si ju natláčam dohora. Alebo keď mám spadnuté obidve strany, tak si zase podložím ruky a takto si to natláčam smerom dohora obidve strany.
Palma môže byť aj v takejto nesprávnej pozícii, to znamená, že jedna strana je dopredu, alebo druhá strana je dopredu, to znamená, je skrížená takto. Takže to si môžem sám, lebo robím si to tam tak, že si zase lahnem a podložím si hranu ruky len po tú jednu stranu, ktorú chcem dať vlastne dovnútra a takto sa to snažím váhou tela napraviť na správne miesto. Palma môže byť skrížená ešte takto, že tu je vlastne dobre, ale je vlastne povolená v lonovej kosti a skrížená takým spôsobom, že jedna strana, väčšinou tá pravá strana je takto vysunutá smerom dopredu. Takže to si robím zase tak, že si podložím pod tú stranu, ale trošku vyššie zase pätku, dlane a snažím sa to takto vtlačiť. Vlastne robím túto rotáciu. Kde vlastne smeruje tlak pri naprávaní, alebo ako to vlastne naprávam? Keď to dávam hore, alebo posúvam to horizontálne, tak som zachytený za sakroiliakálne spojenie, to znamená, tu je krížová kosť, tu je pánva a toto je sakroiliakálne spojenie, takže tlačím to za sakroiliakálne spojenie smerom hore alebo dole. Keď to tlačím takto, alebo robím tieto rotácie, tak musím byť za krížovou kosťou, to znamená, tlačím do pánvy. Tlačím niekde tu. Toto bolo prvé video zo série asi 15 videí. Budem sa v nich postupne venovať samonaprávaniu, ale dozviete sa aj všeličo o mojom živote, o mojom pohľade na život a o mojej životnej ceste k chiropraxii a k naprávaniu. A dúfam, že vám to bude aj na prospech a dúfam, že to bude pre vás zaujímavé. Naprieť nejaký roh. Dám si tú palicu zhruba. Tlačím niekde tu. Zatlačením mojím do každej strany.